dámy a páni, monštra a monštroidi, nazdar a vítajte v další epizodě Fallout 4 DLCčka Far Harbor. Dámy a páni, v milé epizodě jsme ukončili tuto tento hotel, tak nějak jsme tam prišli kompletně na to, co se tam udialo. Jako pravý detektiv jsme vyriešili případ, který za začátku se stal docela nudný, ale pri konci to bylo docela cool, jakože hodně ma bavilo přicházet na to, co se tam děje. No a potom, potom čo sme to ukončili, tak som sa vydal smerom tuto k nášmu settlementu, čo teraz robím. V podstate ideme k nášmu settlementu, ideme do nášho houseu a idem si tam celkovo tak nejak spraviť takú generálku energozbroje, idem si doplniť zásoby, idem si uvariť nejaké žrádlo. Pôvodne som to chcel spraviť mimo epizódy, ale akože hráme už ten survival, tak to v podstate budem robiť pri epizóde, pretože myslím, že mnohých z vás to baví, proste preto hráme ten survival, starať sa o tú postavu a ja som sa rozhodol, že v podstate tú generálku nahrám normálne vo videu a potom po tej generálke celkovej našej sa pozrieme na to, že čo by sme mohli zrobiť ďalšie, pretože určite sú tu ešte miesta, určite sú tu questy, ktoré chceme robiť, takže job, ale v prvom rade sa musíme, oh shit, to bol nejaký divný lag, máme za sebou vôbec Nikátora? Jo, Nikátor ide, ale je troška pomalý, troška za nami nestíha. Celkovo mali by sme zajsť do Far Harboru, okej, čo sa týka guliek, máme docela dosť, ak budeme používať snajperku, no to, že to v tamtých stesných priestoroch toho hotela sa tá snajperka nedala používať, ale jestli budeme používať aj snajperku a budeme používať aj práve túto zbraň, tak by to malo byť docela OK. Inak, čo sa týka toho vaultu, ja sa tam ešte mimo epizódu vrátim a ujebem odtiaľ úplne všetko, čo mi bude priklincované, ale bez Nika, pretože Nikovi sa evidentne nepáči, keď príliš kradneme, takže sa tam samostatne vrátim a ujebem všetko, čo mi bude priklincované. No ale teraz, ako vravím, taká generálka, takže prvé, čo spravíme, odstavíme energozbroj. OK, to by sme mali, idem sa pozrieť sem, čo sme všetko nazbierali, store all junk, OK, vybereme fúzne jadro, aby nám niekto neujebal energozbroj a pozrime sa, čo tu môžeme opraviť, v akom stave máme energozbroj. Ruky sú v docela dobrom stave, nohy sú úplne v prdeli a nohy potrebujeme mať v dobrom stave, takže nohy opravíme. Jedna noha, druhá noha, skvelé. No a čo sa týka helmy, tá je v dobrom stave, čo sa týka hrudného plátu, to je v dobrom stave, takže to môžeme nechať tak, ako to je. OK, idem sa pozrieť ešte na Nikíčka, že či Niky nemá u seba v inventári niečo, čo by sme mu mohli ujebať odtiaľ. Nie, Nika. Nik, mohol by si vypadnúť z tej pumpy? Nik, poď sem! Musíme ísť troška ďalej, aby sa ukľudnil Nik. OK, zapumpujeme si trocha my, ale ja potrebujem... To predale Nik, neutekaj mi. No, Nik tu má, ako vidíte, nejaké veci. Takže, jo, túto harpúnu. Naval tú harpúnu sem. Naval tú harpúnu sem, pretože tá harpúna je strašne ťažká. A vec je, že ak je tá harpúna taká ťažká, tak... sekund, bear trapu. Potrebujeme sa zbaviť ťažkých vecí, jo. Aj keď na druhú stranu... Tento facebuster, to si nechám. Compensation, to si nechám, jasné. Gaussovku, hák, hák by som mohol dať sem, harpúnu a gaussovku by som mohol si nechať na predaj, chief hat, to si necháme, to predáme, to si dáme na seba, ten Daper Gent, preto som si ho kúpil, pretože si ho chcem dať na seba. Jo, takže sekundu, Daper Gent a namiesto Militia hatu, ktorý, tento Militia hat, ktorý sme nabrali na seba, mal jednu charizmu, žiadne damage rezistencie. Dve charizma, rezistencie a ešte redukovaný damage proti robotom, jak v tom vyzerám? No, vyzerám v tom super cool, takže osobne si myslím, že toto je jedna z najlepších heliem v hre, ak nie najlepšia helma v hre, dámy a páni. OK, takže to by sme mali a teraz, keď už máme tieto veci, čo sa týka Aidu, jasné, ešte nejaké veci. Ešte nejaké veci musíme stále vyložiť, pretože weapony, apparel, aid, antibiotika, irradiated blood, mentat, potato crisp, potato meat, psychojet si necháme, psychobuff si necháme. Mal by som asi ten psychojet a psychobuff fakt používať, pretože ono to sú dlhotrvajúce buffy. Ja na to stále zabúdam, ono asi kvôli tomu, že tu purified water to žerie, ale ja by som to fakt mal používať, pretože keď to dám na seba, tak to nenormálne zvýši moje bojové schopnosti. Takže budeme, už to začneme znova používať. Prečo som išiel inak do chémie, keď to nebudem používať, že? Že jo. Dobre, Abraxo Cleaner, dáme sem fertilizéry a teraz munícia.
38, 45, 10 mm, 2 mm kartridže, fúzne jadra si necháme zatiaľ, plazma kartridže a ostatné veci si necháme u seba. Dobre, takže teraz je čas ísť si niečo navariť, pretože pomaly ale iste sme hladní a treba si niečo navariť. Dobre, takže beverages nemôžeme žiadne, roast. Tu máme na výber niečo, alebo polievočky si môžeme nejaké spraviť. Gulper slurry. Neviditeľný na 10 sekúnd, pokiaľ si to spravíme. Docela zaujímavá píčovina. Akurát, že toto nebudem robiť. Potom tu máme utility itemy. No, niečo si proste upečeme normálne. Čo si upečeme, dámy a páni? Čo si upečeme? Môžeme si upiec Yaoguajové. Ugrilovací Yaoguaja. Yaoguaj je tieto. Počkaj, to váži ale jedna. To je dosť veľa. Vlka. Jo, vlka. Počkať, ale to dáva Night Vision? Sekundu. Ja si ugrelujem jedného vlka a skúsim si ho dať, že či ten Night Vision bude permanentný. A ako to vyzerá, pretože jestli to bude vyzerať sprosto a permanentne, tak... Alebo permanentne, no na ten čas, tak si to... OK, nevidím žiadny rozdiel. Nevidím žiadny rozdiel, ale možno v noci to osvetlí ako keby... To ako keby osvetlí tú noc, že jo. No ale viete, čo si spravíme skorej? Ukáž Fright. Damage rezistencia zvýšená v hmlovom a upršanom počasí. Čiže vlastne stále zväčšená, keď si to tak zoberete, že jo. Na tomto ostrove. Potom tu máte razorie molerat čanky. OK, spravíme si... kúsek molerata si uvaríme. Rip eye steak, brahminie meso. OK, spravíme si jedno brahminie meso. A milerúrske meso spravíme si. Jo, milerúrske meso, to si dáme ako hlavné naše jedlo teraz momentálne. Tie si uvaríme, tých si uvaríme 7, jo. 7 a tým pádom by sme mali byť zabezpečení znova na nejaký ten diel 2, čo sa týka potravín. Takže, sekundu, čo si dáme ešte do seba? Roast Miller Meat, Rub a Steak, jo, dáme si tento stejčík, ten by vás znal pekne krásne nájsť. No, a teraz, jelikož máme náš hlad zahnaný a smet zahnaný, tak sa ideme vyspať, aby sa nám uložila hra, že jo, do nášho pekného houseu, zavreme si to za sebou, aby nás nikto neotravoval, a budeme spať koľko? Ono je problém, že teraz je 12 PM. Takže budeme spať 12 PM. 12 a 6 je 18. 18 hodín, jo. Ja viem, že je to dosť, ale to bude akurát 6. hodina ranná a tým pádom budeme môcť ísť do Far Harboru a tam pekne krásne už by mali byť obchodníci nastúpení, dúfam. Veď čo, dáme ešte asi hodinu po tomto. A potom to budeme asi pekne hladný a pekne smedný, no. Takže, ale zase budem vyspatý jak svinia. OK, ešte si dáme hodinku. Aby bolo 7 hodín ráno. Paráda. No, takže som smedný minimálne. Neviem, či som hladný. Není som hladný, ale som smedný. Takže troška si napumpujeme vody. OK, sme pekne hydratovaní. Máme to savenuté. Máme všetko hotové. Takže môžeme ísť do Far Harboru. A môžeme tam pomeniť nejaké veci. Za muníciu. Za nejaké žrádilko. Možno za nejaký šrot. Pekne krásny výmenný obchod. Oh yeah. Takže dámy a páni, let's go. Nikátor, poď šup šup šup. Ideme do Far Harboru. Jo, docela ma to baví. Akože toto všetko som si mohol vybaviť mimo epizódy. Ja viem, že akože niektorým z vás sa to zdá ako zdržiavanie, ale ja dúfam, že väčšine z vás sa toto páči, pretože to hráme ako survival mod. A ja som vždycky skôr za takéto... za takú tú imerziu a za to, že... čo vážne robím v tejto hre, že jo, aj mimo nahrávania. Ja si myslím, že je to docela zaujímavé, proste zabezpečiť si jedlo, zabezpečiť si vodu, zabezpečiť si spánok, zabezpečiť si náboje a všetky tieto veci, aby ste potom sa mohli pustiť proste do toho dobrodružstva, že jo. To sú veci, ktoré patria k tej hre a to sú veci, ktoré rozhodne neplánujem vynechávať z toho nahrávania vo väčšine času, takže jo, pekne krásne späť do Far Harboru a ideme sa pozrieť. Čo si tu môžeme teraz zabezpečiť, alebo čo tu môžeme získať? To by ma tiež zaujímalo, či už sem dotiahli tú loď, ktorú sem chceli dotiahnuť. Aha, jo! Oni to tu vylepšili!
Oni to tu vylepšili trupom z tej lode, tak oni nechceli upravovať tú loď. Oni chceli materiál z tej lode, aby mohli vylepšiť obranu ešte viac z Far Harboru. Aha, chápem. I got one last idea. Crazier than a box of rad roaches. That hasn't stopped you before. Hull's got plenty of stopping power now. But if a Mirelurk queen went for a frontal assault. Oh, má pre nás ďalšiu nejakú úlohu. Že má crazy ideu, nejakú šialenú ideu, že tuto náš predok je docela pekne obrnený, ale keby naozaj to čula Mirelurk královna, tak by to bol docela problém. OK, cítiš sa OK? This is why I didn't want to tell no one. I ain't some porcelain doll, mainlander. I plan on going down fighting. So can we talk about the damn job? Okay, tušíme pekne nasraná za to, že sme sa jej toho pýtali. Preto nám to nemala hovoriť. Už na vás niekedy zaútočila královna? Has a queen ever attacked here? Well, not yet. But I'm telling you, the island's bubbling over with menace. Only a matter of time, I reckon. Okay, že je to len otázka času. OK, zastaviť královnu je docela ťažké. Well, nie pre nás, stačí poriadny kver a energozbroj, ale tak keď tu náhodou nebudeme, tak pravda, že áno. I'm not sure anything could stop a queen on a rampage. Might be right that, but I had an idea. Thicker walls can beat the whole mass velocity force issue. But the bigger problem is acid. Only thing I've ever seen survive a queen's acid are other Mirelurks. The Mirelurks on our islands have carapaces that are extra tough. So you gather up a bunch of the carapaces and lug them back here. Then I'll reinforce the town as best as I'm able. Oh, takže chce, aby sme zbierali nejaké skořápky práve týchto Mirelurkov, pretože to je jediné, čo vie odolať acidu alebo tej kyseline královnej. OK, mesto je určite v... Ti to dlží. Yes and no. It's my dock. People are squatting on it. So I got a personal stake in it. Good luck. Dobre, takže máme ďalšiu úlohu. Tentokrát získať nejaké ulity práve týchto Mirelurkov. Plus navyše sme hladní, takže si dáme si moleratie maso. Počkaj, to som nejaký extra hladný, ne? What the fuck? Tak si dáme ešte jedného upečeného Mirelurka. Okay. Jole, to teda zožerieme toho. No a teraz by bolo docela fajn, keby sme si zohnali, jo, 5,56, má ich 126 a týchto má tiež docela dosť, tie by sme tiež mohli nejaké zobrať, ale viete čo, radšej to vymení za kepy. Dobre, harpúnu, gausovku a to je asi tak všetko. Milišehat, toto. Jo, ty vole, on nemá toľko peňazí, ja som si vôbec nevšimol. A viete čo, ešte tento kaliber by sme si mohli zobrať, čo ja viem, 50 kusov, aby sa to troška vyrovnalo. Jo, a teraz je to už dobré. OK, takže máme nejaké kepy späť. Počkaj, prečo mám toľko málo kepov? Aha, jasné, ja som kúpal tú megačapicu, čo mám na sebe. OK, ja som kúpal tú megačapicu, čo mám na sebe. Dobre, takže máme pekne krásne 200 nábojov do tohto. 400 nábojov do tohto, viac ako 400 nábojov do tohto, 440 nábojov do tohto. Paráda, takže, jep, docela luxuska. Ej, máme junk módy. Viete čo, junk nebudem teraz brať, pretože to by som sa musel vrátiť do základne. A teraz by som sa rád pozeral na tento Hull Breach 3. Ako je to ďaleko odtiaľto, alebo kde to vôbec do prdele? Jo, to je už tuto až na druhej strane ostrova. Ej, poďme sa pozrieť, aké questy mám teraz tuto najbližšie. Retail of Passage. Gain access to Dima Terminal, Arrival a Data Recovery a Acadia Ideals Blue Tide Eliminate Trapper Leaders. Takže týchto 5 a poďme sa pozrieť, ktorý je asi tak najbližšie. Všetky sú až na druhej strane ostrova. Všetky sú úplne v prdeli na druhej strane ostrova. Že čo by sme mohli spraviť teraz je ísť tak troška skúmať niektoré miesta. Jo? Ja by som sa pozrel do týchto kúpelov. Aldersea Day Spa alebo National Park HQ, jo? Pretože to sú miesta, ktoré som ešte poriadne neskúmal a sú to miesta, v ktorých by mohla byť teoreticky. Viete čo, ja si dám sem značku Move Marker, pôjdeme sem, že tu to vyzerá, že je tu nejaká niečo. No a potom prehľadáme túto oblasť a potom sa pôjdeme pozrieť aj do samotného oceánária.
Takže v tejto epizóde budeme tak troška prehľadávať viacej, aby sme si otvorili nejaké nové lokácie. A tak nejak to tu prehľadali a potom v ďalšej epizóde sa vydáme na výpravu, na dlhšiu výpravu práve na... práve do tých, k tým questom, ktoré sú tam na druhej strane, pretože tým pádom túto časť ostrova budeme mať ako tak kompletnú. Nie určite kompletnú, pretože už ideme 15 minút, tak poviem, že 30 minút ešte pôjdeme, tak to je tak jedna lokácia, ktorú preskúmame. No dobre, takže najprv ideme k Markru. Takže ešte určite bude skúmania docela dosť, ale vec je, že postupne musíme sa do toho pustiť, jo. Minulá epizóda bola hodinová pôl a skoro nic sme tam nespravili. Akože bolo to plné rozhovorov a zaujímavého questu, ale moc sme tam neodhalili, moc lootu sme nezískali, získali sme nejaké pekné XP-čka, získali sme level, ale jo, akože čo sa týka objavovania a postupne odhalovania kúskov toho ostrova, tak... S tým sme v minulej epizóde rozhodne nepohli, ja chcem s tým pohnúť v tejto epizóde ideálne. Takže tak, reštaurácia, I don't care, ja mám svoje. Ja mám svoje mirelurkrátske stejky, a sú reštiku si môžete nechať, haha. Krásna hmla, teda na tej hmle nie je absolútne nič krásne, ale... Jo, tu je nejaký billboard. Možno, že pod ním by mohlo byť niečo. Čo tu máme? Á, kukurica, skvelé, to sa šikne. Tu by sme sa mohli najesť v prípade, že by nám došli mirelurkrátske stejky. Á, je tu niečo, aha, pozerajte, pozerajte, je tu niečo. Oh yeah, je tu nejaká lokácia, o ktorej som ani nevedel. Ja som si hovoril, že to je tu nejaké zašité, že je na tej mape nejaký... Nejaká tá cesta rozdelená. National Park Visitor Center. Národné, vizitorské centrum Národného parku. OK, let's go. Poďme sa pozrieť, čo nájdeme tu. Máme tu nejaké autíčka, alright. Z toho by sa dalo možno niečo vykoumať. Plasma cartridge, white play. Čo to bolo? Niky, to si bol ty? Hej, nerob mi infarkt. Hej, prečo sú tu tieto veci? Prečo sú tu tieto veci, keď sú tu, tak tu je väčšinou nejaká populácia. Že to potrebujú ľudia na prežívanie, tieto fog kondenzátory. A prečo je vo Vim automate? Prečo je vo Vim automate New Cola? A tu sa niekto pekne pomýlil. New Cola a Vim sú v podstate konkurenčné značky, jo? Jo, trapery. Molotov koktail Steampack. Prečo sú tu trapery? Prečo sú tu pasce? Môžeme zobrať? This item is too heavy to... Carry? Fuck! Fuck, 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 fuck. OK. OK, teraz som schytal zase peknú durabilitu určite. Aparel, legy. A nie, legy neschytali durabilitu. Dobre, dobre. Ale som bol dosť ďaleko od výbuchu, chvála Bohu. Ale dosť nepríjemné. Ja budem radšej stlačiť F-ko, keby tu nejaké ďalšie míny boli. No čo to teda je toto tu? Či nič mi to neukáže? Nie, nič mi to neukáže. OK, gúly, trepry, všetko v kope, alebo čo? Hello? No vyzerá to tu pekne opevnené, ale... Hlavne sú tu tieto kondenzery, takže... To naznačuje, že by tu... Mal bývať niekto. Niekto akože priateľský, alebo nejaké NPCčka, že jo? Dobre, ja im ukradnem kornu. Bože, by toto bolo nejaké miesto, kde budem môcť v budúcnosti stavať osadu? To je tiež akože jedna z možností. Ne, teraz sa tu nedá stavať nič. Takže to tu môžem aspoň trošička preskúmať, jo. Trifold flag. Weapon workbench. Interesting, ale fakt tu nikoho nevidím. OK, tak keď tu nikoho nevidím, tak im tu aspoň pokradnem úplne všetko, vyzerá to tak, že je to zadarmo a rozhodne to nekradne, takže... O, počkaj! Ale tamto myslím bolo kradnuté. Nezasvietilo to na chvíľu na červené, ja som to pri mojom stealing spree ani nestihol všimnúť. Hej, extinguisher si zoberieme. Sa mi páči, ako tu kradnem úplne všetko, už aj také itemy, ktoré som v Commonwealthe normálne nebral, pretože som ich mal tri prdele.
No je tu matrac. Borrows Moonshine. Čo tu robí Borrows Moonshine? Borrows je z Diamond City a mám taký pocit, že na Far Islande v životě nikdy určitě nebol. Takže docela divné Borrows Moonshine, možno že někoho špeciálne zásoby, keď bol na výlete do Diamond City. Toto bude určite v budúcnosti proste miesto, kde budete môcť stavať. Jo, ale ono je to docela divné, pretože miesto, kde môžete stavať, je kúsok odtiaľto. Tu je miesto, kde môžete stavať, tu je miesto, kde môžete stavať, alebo budete možno môcť stavať. A tu máte farmu Daltonovú, takže... Ono sú to všetko dosť blízko, ja som myslel, že ten ostrov bude tak nejak pokrytý troška. No ale toto je rozhodne divné, no jednoznačne. Ideme sa teda pozrieť troška ďalej, ideme sa pozrieť do nemocnice. Vicious Wolf? Vicious Wolf, level 10. Kde je? Ja ho tam nevidím. Nemáme tu niekde ďalšie míny? Jo, chvála Bohu, nie. Legendary Dusky Yao Guai? Ja som trafil Yao Guai, o ktorom som ani nevedel, že tam je. Ja som myslel, že je to Wolf. Nick, odkiaľ si zas vyhrábal harpúnu? Nick, pred chvíľou som ti tu... OK, Akadia? Nick, pred chvíľou som ti tu harpúnu ujebal. Prečo si zas... Odkiaľ si vyhrábal harpúnu, ty hovado? Aha, tam je ten Yao Guai. Okej, dal som mu dole nohy, paráda. Niky, pokon to strieľaš, máme tu ešte nejakého vlka? Ja som tu videl aj nejakých vlkov, že jo? Počka, kam išiel ten Yao Guai? Ale ja viem, že je to docela... Ja viem, že je to do mňa docela hovácké strieľať kuláka Yao Guai, čo sa ledva plazí a snaží sa odtiaľ to zdrhnúť. Ale vec je... A už ide po mne, chvála Bohu. Vec je, že chcem čokoľvek legendárne, má ten hajzel na sebe. Hej, poprebíjaj to rýchlo. Let's go! Myslím, že som mu ochromil ďalšiu končatinu. Paráda, krásny headshot. Luxus, ešte som mu normálne urval hlavu, wow! Kryogenik, to je zase niečo nové. 10% šanca na zamrazenie nepriateľa každých 20 sekúnd. Kryogenik chest piece. Akože zaujímavá vecička, ale škoda, že je to letter a škoda, že to má docela malú ochranu. Mutated fern... A, tu sú tí vlci! Jeden. Oh yeah, krásny headshot. Zrovna, jak na mňa ten mamrd utekal. OK, paráda, takže aj vlčikov sme sa zbavili, nejaké vlčie mesíčko, aby sme si mohli nejaké vlčie stejky spraviť v budúcnosti. Kde som teraz na mape? Aha, jasné. Takže môžeme poprehľadávať troška aj túto budovu. Tam by sme mali mať tú nemocnicu pred nami. No totiž to je aj survival mod, že pokiaľ neviete, kde sú v skutočnosti tie miesta, tak dokedy sa k ním doslova nepribližíte na 10 metrov, tak vám ich to neukáže na mape. Čiže viac to podporuje naozaj také prehľadávanie, než proste len, že vám to ukáže na mape a utekáte k tomu. Vážne sa snažíte troška viacej prehľadávať, jo? To je docela cool. Ja to mám označené na mape. O môj bože, zavretý gnom. Ja to mám vlastne ukázané na mape len skrz to, že som... Len skrz to, že som získal tú mapu, alebo tú knihu o turistických častiach tohoto Far Harboru. Máš Wooden Crate, toto si odomkneme. Radovej. Jo, ten Radovej používal mnoho menej, než som ho používal v tom, v klasickom Fallout-e, jelikož teraz dáva tú imunitu dole, čo je docela pekné. Oh yes, toľko kopru, toľko medí. Yes, to je doslova splnené cigánskeho sna, splnenie zlodejského sna Frankensteina, dámy a páni. Paráda, toľko medí. Ty vole, tak to je masox toto. Super.
Super! Čo máme tu, nejakú ďalšiu divokú kukuricu? You are parched from lack of water, takže budeme to musieť zapiť troška, dámy a páni. Máme si purified ku jednu, okej, parádne what the fuck? Parádne hydratovaný a ideme ďalej, no. Ideme sa pozrieť do tejto nemocnice, nevyzerá to na veľkú nemocnicu. Problém je, že to je to nemocnica plná supermutantov, ty vole. Toto je jeden tým nepriateľa, ktorého som fakt prežraný v tejto hre. A čo je toto tu? Neviem, to je nejaká chajda, ktorú na mape neukazuje a není to... Vyzerá to tak, že to není chajda, ktorá je lokácia. Takže poďme sa na ňu pozrieť, keď už sme tu. Jo, pretože keď ju raz miniem, tak pochybujem, že sa k nej vrátim. Takže idem sa na ňu pozrieť, na túto chajdičku. Ne, počkaj, tu som bol, tu boli tuším tí vlci. Toto som už tuším bol skúmať, pretože je to blízko cesty. Jo, toto som už bol skúmať pri... pri tom. Pri streame, jasné. Tu som sa stavil pri streame v tejto chajde. Čo tam bolo? A to je len nejaký vták, ty vole, už som sa lakol, že niečo obrovské ide cez stromy. Alright, takže opatrne a skúsime to tu vysnajpiť, jo. Skúsime to vysnajpiť z diaľky tých supermutantov. Tam som videl jedného niekde pred nami. Takže opatrne sa preplížime tuto cez stromčeky. Skúsime tých supermutantov vysnajpiť pekne krásne z diaľky. Tam máme jedného. Myslím, že je to supermutant. Ja skúsim to obísť z tejto strany, aby som mal lepší výhľad, pretože fakt chcem dať headshot, jo. Fakt chcem dať s tým Snake Attackom headshot, aby som sa aspoň prvého zbavil na jednu ranu. Jo. Paráda. Dobre, ďalší dole, sneak attack. Fuck. Ja mám taký pocit, že tu bol ale niekde jeden s tou bombou v ruke. Niky, uhni mi z cesty, prosím ťa. Jo, parádny headshotík. Niekde tu bol ten suicider. 100%. A viem, že som ho nezabil. Alebo som zabil toho suicidera? Ale hovno, nezabil som ho. Cash, fusion cell, fragmentčný granát, laserovka. Ne, určite som nezabil toho suicidera. Pičovina. Alebo zabil? Ja teraz fakt neviem, ale myslím, že som ho netrafil. Jo, zabil som ho! Oh yeah! Ani neviem, že sa mi podarilo, lol. OK. OK, interesting. Takže to by mali byť četci. Aha, to sú kúpele, to nie je nemocnica. Čo je toto tu pred nami? To je ten National Park HQ, alebo Headquarters, alebo základňa Národného parku. OK, zoberieme si nejaké probiotika. Hunting rifle si môžeme zobrať. Pri najhoršom ju vyhodíme, keby sme boli príliš preťažení. Tam sú nejaké domičky, takže ti tiež poviem preskúvať, ale najprv sa pozriem na tieto kúpele tu. Najprv ich preplížime, pekne takto z blízka, aby nás žiadny zmrdne nezbadali. Potom použijeme jetpack a automaticky sa odhalíme, pretože som retard. Oh for fuck's sake. Tak, to je lepšie. Šupy to presto hore dole. Musíme si dávať troška pozor na míny, ja budem radšej stlačiť častejšie F-ko, keď tak nám tú mínu nájde, alebo vyhľadá, ak by nejaká bola. Fakt o tú durabilitu sa bojím, jo. OK, super, nejaký flower, nejaké kytičky, parádička. A, kto to bol? Nick, kto si bol ty? Nick? Nerob kokotiny, hej, hovado. Ježišmaria, Nick, ty idiot. Niekedy tak série, ak sa tí kompanioni teleportujú. Dobre, čo máme tu? Nič pre nás. Ale kde je tu vchod dovnútra? Aha, tady je to. Takže poďme sa pozrieť do Aldersey Day Spa.
Poďme sa pozrieť do kúpelov. Alebo spa je, počkaj, spa sú kúpele alebo sauna? Teraz som si nie istý, to je možno sauna aktuálne. No ale to je jedno. Kúpele, sauna, ty vole. Fuck! Rovno medzi nich som vliezol. A rovno medzi granát. Ukáž, koľko mám durability. Fuck! No. Takto to dopadne, keď si vyžerete na plné granát rovno do ksichtu. Durabilita úplne do prdele ide. Čo už? Čo už? Čo už, čo už, čo už? Čo už s tým teraz narobím, že jo? No, takže zoberieme si 5,56 roundy. Toto bolo. Warlord! Do prdele. OK, zapneme svetlo. Warlordi totiž to majú obvykle granáty u seba. Obvykle skoro vždy. Sekundu, prebijem to tu. Opatrne. What the fuck? Badroba, to si zoberieme. Confipilov si tiež zoberieme. Olej si tiež zoberieme, aby sme mohli vysmážať poriadne. Vezme, kde je ten, supermutant. Tu si varili zase nejakú polívčičku z ľudí. No zatiaľ čo len pičuje, tak je to ešte dobré. Horšie by bolo, keby po nás strieľal. Mutant Hound! Oh fuck. Ohoho, taký krásny headshot. Chudák, len čo sa zobudil. Ďalší olejček. Aha, jasné, to je olejček na masáž. A tak my si na tom niečo vysmažíme, že jo. Nás to vôbec netrápi. Mirelurkrátske stejky sú dobré na olejčku, na masáž, rovnako ako na slnečnicovom, takže... I don't care. Ribcage and spine. Zoberieme si toto na dekoráciu, lol. Badroba, jo, budeme všetci chodiť v badrobách, jo. Dáme Nikovi badrobu. Fragmenčné granáty, kryomíny. OK, to sa dá otvoriť, ale... Niečo, otvoríme to. Chcel som povedať, že zatiaľ sa na to vyserem, ale otvoríme to. Hej, sem, toto by mala byť správna pozícia. Oh yeah! Nice. OK, toto je hlavná kancelária. Tej sa pôjdeme venovať, ale až keď dáme hlavného mutantov za dole. Aha, on není hore nado mnou, on je dole podo mnou, hovado jedno. OK, ak sekundu, hneď sa vám budem venovať, pán supermutant. Ský hajzel. Viete čo, asi do budúcna pôjdem do perkov na explozívne veci. Aby som mohol viac využívať granáty, pretože tie granáty sú hodne silné. A ja ich mám 3 prdele a nevyužívam ich, pretože ich nemám vyupgradované. Kde je ten zmrt? Jo, no to ide ešte nižšie. Uli, krep, kam pre Boha až toto vedie? Je hlavne opatrne. Viete čo? Ja som idiot. Ja som idiot. Ja som fakt idiot. Kde to je? Jop, teraz by som mal byť o mnoho silnejší. OK, houndi dostanú rekťando, pretože teraz mám... Teraz by som mal mať damage jak prasa doslova. Jojo, nejsme sú samotný Nick. Skúsim mu dať headshot. Hej, poprebíjaj to. Paráda! A máme ďalšieho pána na holenie dole. No totiž to, ten rozdiel medzi tým damageom je obrovitánsky, jo. 170 versus 246 je obrovský rozdiel, jo. Takže ja furt zabúdam ten zasraný psychobuff používať. A pritom tak som sa ho naučil používať v Commonwealthe, lenže vec je, že odtedy som tak nejak chvíľu nehral Fallout a ja som na ňo úplne zabudol. No dobre, takže supermutantov s kúpelou máme... Sme pekne krásne vyhnali, alebo lepšie povedané vystrieľali. Spravili sme s nimi malú genocídu. To máte za to, že ste mi tak poničili energozbroj, hajzli. No dobre, takže... Chcem popozerať ešte tu, OK, Jungles the Moon Monkey, pravda, že toto všetko pobereme.
Tam by mohlo být nějaké alumínium. A tu máme čo? Bottle cupy, pravdaže. Nějaké kostričky místné, pravdaže. Doufám, že jste si užili saunu. A ještě vylutujeme toho. Oh, čo to má? Short assault rifle. Je to je dost nebezpečná zbraň, pokud ji mají supermutanti a hlavně silní supermutanti v paprči. Pokud to mají lídry, tak je to dost nepříjemná věc, která vám preráža energozbroj. Ok, nějaké kluče, hairbrush, skull, hairbrush si zobereme, jo. Hrebeň je v každém případě dobrý. Takže, to bychom měli preskúmané toto, nevelká lokácia, taková docela rýchlovka. A že ještě bychom se mohli pozrieť na ten headquarters, alebo na ten... Já tak ľúbim klikat na tieto, zvončeky. Ok, ještě bychom se mohli pozrieť na ten headquarters toho národného parku, protože ten je v podstatě hned tu za rohom, alebo za rohom, hned odtiaľ toho uvidíme, že jo, takže... Ještě tam bychom se mohli pozrieť v této epizóde, takže myslím, že na to určitě máme čas. A kde to máme, jo, tuto hned za nami někde. Počkaj. A tu máme ještě nějaký domešek, který jsme nepreskúmali, takže... Jo, tyto domešky jsou většinou neoznačené, občas z nich nachádzajú aj nejakí nepriatelia. A tým pádom ich ideme pravdaže preskúmať kvôli šrotu. Jo, majú to ešte docela funkčné auto, teda nie že by bolo funkčné, ale rozhodne je funkčné na to, aby nás vyhodilo do luftu. Čo je tamto? Zase nejaká chajda. A to vyzerá na nějakou traperskou chajdu, takže tam se moc teraz přibližovat nebudem. Hello. Oh, super, super, koprík. Nějaké další věci ohledně toho, ukáž, co máme tu. Vyzerá to tak, že nič, ale už len ta lampa samotná, už len kvůli té jedné lampe se sem oplatilo jít. A začínáme být hladný, takže si dáme, dáme si, čo? Jo, mirelurkárske mesíčko, paráda. Oh, to je pasca? Ne, to jsou len panty. Já už začínám být malinko paranoidní. Voči tým výbušným veciam, takže sorry za to. Oh, no. OK. OK, chvála bohu. S tým psychobuffom jsme docela nebezpečné kundy, takže tento si na nás moc nevyletěl. A je na to, že to byl Charred Ghoul. A shit. A to je přitom len Advanced Lock. Takéto začiatočnícke veci jdeme otvoriť. Holy crap. No dobré, takže toto by sme mali. Silver Tablespoon, čo máme tu, ani hovno. Ještě sa poďme pozrieť dovnútra, do domčekáča. Fuck! Yes! Paráda. Parádička, ukáž, čo mal u seba. Ghoul Slider Metal Left Leg. Také kraviny. Prečo mi nemôžu dať nejakú poriadnu statovú s veľkými statmi nejakú vysokolevlovú Nick, vypadni mi z cesty vysokolevlovú zbroj. Ja v podstate mám na sebe ešte naházané fakt časti zbroje, ktoré sú úplne nízke levely len za to, že majú staty. Jo, aha, toto je tá pumpa, pri ktorej sme už boli lootovať. A toto je tým pádom jedna osádka, ktorú sme už videli, že jo? Tento národný park. Neviem, či som tu nevidel supermutantov náhodou alebo niečo také. Takže, jo, ďalší supermutanti. Hurej, pre supermutantov, oh môj bože. Jo, sú to supermutanti. To už vidíme podľa výzdoby. Taskaj, kde sú? OK, tam máme jedného vzadu. OK, dogík je dole. Oh fuck! Kámo, tak teba som si nevšimol. Oh shit, dobre, trafil som mu nohu, paráda. Like a boss. Hej, poprebíjame to rýchlo.
Parádička. Počkat, tam máme ještě nějakého s laserovkou. Oh je, krásný headshot, ale to je legendárák. Hlavně legendární Warlord, čo není zrovna prdel. Kde ten retard? Nevím, ale to tu jdem vylootovat, bottle cup board. Fuck! To prdele, další granáty už mi sem hádžu. Kde jsou ty idioti? Ok, opatrně, opatrně. Kde jsou ty idioti? Jo, tu je jeden, dobré, ten je dole. Dobre, granátu jsem se vyhol. Headshot, paráda. Paráda, zmutoval. Máme si jeden steam pack. Fuck, granát, utekaj. Yes, utekli, utekli jsme. Fuck. Ok, víte čo? Je čas na poriadnu polautomatiku. Dobre, granátu jsme utekli, chvála bohu. Myslím, že by to malo být všetko. Fuj, doufám, že to bylo všetko. Každé, ještě tu máme něco. Počkej, to strážníky. Oh shit. Ok, jdeme po nohách. Yes! Haha, si v prdeli, kámo. Tak, dámy a páni, krásný level upík. Ukáž, čo to máme, čo si dáme do levelu. Hovorí, teraz pojďme asi do tých granátov, nech je srandý kopec, jo. Teraz pojďme do tých granátov, takže... TNT. Explosive damage, explosive at any chemistry station. A můžeme kraftovat explosivné veci v chemistickej stanici, ok, dobré. Takže do tohto určitě jdeme. Demoliční expert. Super sledge, on mal super sledge. Lol, tak to je dobré. Proč je tu zase bojová hudba? Ještě tu něco? Alebo čo, Niky? Já nic nevidím. Jako máme tu bojovou muziku a Niky někam měří, ale já fakt nic nevidím. Nevidím. Nic nevidím. Jo, nic nevidím. Slovenčina je ťažká. Lightbulb, to si zobereme. Jde to tu fresku mať, jo. Keď nás něco napadne, tak nás něco napadne. Asi prejistu dám polautomatiku do ruky, protože ta je troška lepšia na strednu a... Strednú a blízku vzdialenosť. Zatiaľ, že práve tá snajperka je veľmi na snajpenie, ako to názov napovedá docela. Takže najprv preskúmame kompletne túto budovu. Ukáž, tu je nič. Tu máme nejaký šalk. Alebo čalk. A celé to tu preskúmam a hlavne pôjdem vylútovať toho legendára, keď tam hore. Dúfam, že budem mať u seba nejakú super ultra cool najlepšiu zbraň na svete. Čo v mojom prípade bude znamenať totálny shit. Hej, steampačíky si pobereme, roundy si pobereme určitě. Ashtray si zobereme, aj keď nemáš ani čo to je. Tu máme nějaké mesíčko vyvesené, stavím sa, že polovica z toho je určitě ľudské meso. Takže toho sa asi chytať nebudeme, aj keď neviem sice prečo. Ono je tu perk, že môžete žrať ľudí, jo, takže... Jako, možno, že niekedy v budúcnosti sa napapáme tuto so supermutantami, možno, že budeme najväčší kamoši. Budeme si vymieňať kulinárske recepty, ako sa najlepšie varia ľudia. Ale zatiaľ sme u hlavní nepriatelia. Ok, Blood Flight Glen, to si zobereme. V typewriteri by mali byť, myslím, šrouby a tie potrebujeme. Stalker's Gamma Gun. Aha. Stojí to viac APčok, ale zároveň máte vo VATSI väčšiu šancu na... Čo to bolo? Uvať si väčšiu šancu na trafenie. No som rád, že ten boss aktuálne túto zbraň nepoužíval, pretože stiaľno to by bol troška väčší problém s ním. Ono keď som mal totiž to občas bitky s deťmi Atomu, ktorí používajú v podstate skoro výhradne túto Gamma Gunu, no tak to bola Sodoma Gomora, pretože to ide pekne krásne cez energozbroj. Predtým vás moc toho neochráni, že jo? Pred tou Gamma Gunou, to je fakt... To je fakt průser, jo. Takže... O, šajte, další mamrt. Of course.
Jo, nič to nebolo, jo, jo, jo. Len mám mrz v energozbroji, v pohodě. Jo, ja že si počul, no way, někdo tu vystrelil a ty si něco počul. O můj bože, ty máš také dobré uši. For fuck's sake. OK, paráda. Hned je to něco lepší, ukáž. No prdele. OK, super, další hafánek dole. Teraz to tu kompletně zase povylutováváme. Like a boss. Molerad meat, OK, to si tiež zoberiem, parádička. A to sú všetko miesta, ktoré v budúcnosti budem treba môcť ich zlútovať, ak sa tu teda... Ak sa tu tie veci snáď spavnú, čo dúfam, že sa spavnú. Takže to sú všetko krásne miesta, ktoré budem môcť ísť aj mimo nahrávania lútovať, čo mi pomôže v stavaní trošička, že jo? Že docela luxuska, som rád, že si to takto objavujem. A hlavne vyhnať supermutantov z Far Harboru nie je nikdy na škodu. Fuck! Ohnínik! Tam je idiot! Tam je suicider! Okej. Okej. Já jsem věděl, že asi nebude dobrý nápad se tam přibližovat. Fuck, Warlord s miniganom. Ok, víš čo? Zkusím mu dát headshot. Headshot by ho mal dát dole. Fuck! To jsem musel trafit, čo jo? Paráda, krásně ustřelená hlava, like boss. OK, no to vyzerá tak, že sem došli nějaké zasrané posily supermutantů, zrovna keď som od to chcel vypadnout. Botokapi, tento suicider, well, ten už je na sračky. Můžeme si zobrať jeho lavú nožnú kost, prečo nie? High speed shredding miniguns. OK. A toaster, jo, toaster. Keď si máte vybrať medzi super rýchlostným rotačákom a toasterom, tak si pravda, že vyberete toaster. Nick, počúvaj, zober si toto. Oh, šajte. To som mu mal zas čo dať. No dobré, ale tým pádom by sme v podstate týchto supermutantov tu mali mať vybavených, že jo? Dúfam, že som tu nič nezabudol vylútovať. Počkaj. Tu hore som to vylútoval kompletne a som si teraz nie istý. Ty vole! Pozri, že ten bagor spravil z dverí, hej, s tým miniganom, jak som tam stál. Oh my god. Lol. Celá prdel, že ich nerošrotoval úplne. No dobre, takže ukáž, čo sme vlastne preskúmali teraz. Cleared. Visitor center. Prečo není visitor center cleared? Aha, jasné, to je... to miesto, kde asi budeme môcť v budúcnosti stavať. Takže jo, to tu máme preskúmané a v ďalšej časti asi pôjdem do Akadie a potom by sme sa mohli vrhnúť, v Akadii musíme odozdať jeden quest, to je jasné. On by sme sa mohli vrhnúť do Southwest Harboru. No a potom nás tu čakajú nejaké questy, ktoré sú dosť všetky ďaleko od seba, ale well, v rámci skúmania myslím, že to nebude problém. Takže dámy a páni, čo ja teraz spravím je, že sa pekne krásne vrátim do našej základne. Ďalšiu epizódu začnem pravda, že v tej základni, s tým, že znova sa pripravíme na cestu, skúsime si opraviť energozbroj, pretože nás to tu teraz docela rozsračkovalo všetky tie explozívne veci. Opravíme si energozbroj, dáme sa dokopy, pekne krásne sa družovička vyspíme. A jelikož je teraz noc, tak bude úplne ideálne, aby sme potom ráno začali s ďalšou výpravou. Čiže velice pekne díky za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila a kam to do píči ide, úplne pravda, že na druhú stranu. Tak, musím si tam dať marker, aby som nebol slepý retard. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak áno, nezabudnite tam pucnúť like alebo páči sa im pod videjkom, odber, čepnite Facebook.
uvidíme sa v ďalšej epizóde Fallout 4 Far Harbor DLCčka. Majte sa.